Poznali sme laureátov ocenenia Krídla túžby. Deň otvorených dverí PSK, samospráva trocha inak. Svetlo z východu má rozhýbať duchovný turizmus. V divadle Jonáša Záborského v Prešove sa 2. októbra konalo slávnostné vyhlásenie laureátov ocenenia Krídla túžby. Ide o ocenenie Prešovskej krajskej samosprávy tým najlepším v sociálnej sfére. V kategórii poskytovateľ sociálnych služieb ocenenie Krídla túžby získalo Centrum sociálnych služieb Ametist v Tovarnom, ktoré sociálne služby poskytuje odkázaným ľuďom už 54 rokov. Ocenenie navrhol udeliť externý supervízor spolu so zamestnancami za viditeľné výsledky sociálnej práce, zvyšovanie kvality života prijímateľov a za zavádzanie nových terapeutických metód i foriem práce. Máme 180 prijímateľov. Je to práca ťažká. Je niekedy veľmi ťažké sa zamerať a hlavne u tých nových zistiť, čo ten nový prijímateľ u nás chce. V kategórii zamestnanec zo zariadenia sociálnych služieb si Krídla túžby prevzala Ľubica Sluťáková z resocializačného strediska Domov nádeje grécko-katolíckej Charity v Prešove. V tomto zariadení pracuje 21 rokov a ocenenia sa jej dostalo predovšetkým za profesionálny, odborný i ľudský prístup pri resocializačných procesoch a návrate klientov do reálneho života. Tých 21 rokov zasa není málo, ktoré som prežila na Jarkovej a prešla som naozaj od tých najmenších drobností, od kopania základov, plotov, posteli darovaných a všetkého možného až po dnešné zariadenie, ktoré vyšperkoval sa program vlastne resocializačný. V kategórii prijímateľ v zariadení sociálnych služieb bola cena udelená 95-ročnému Emilovi Fabiánovi zo zariadenia sociálnych služieb Jasoň v Spiskej Starej Vsi. Tento klient je podľa charakteristiky človek hlbokej a úprimnej viery, ktorý si vie ľudí získať svojou dobrosrdečnosťou, humorom a ochotou pomôcť tam, kde je to potrebné. Ja som už taký od mála, viete, ja stále spievam, robím čo sa dá, vždy som veselý. Pokiaľ ide o zariadenia, nemôžem tam nič nadávať, som tam 4 roky a tam žijem ako doma. Práca v sociálnych službách je náročná, každý prijímateľ si vyžaduje individuálny prístup, pochopenie a starostlivosť. V pôsobnosti PSK je 25 zariadení sociálnych služieb, ktorých je 2100 klientov. Aký je recept na spokojnosť klientov v zariadeniach sociálnych služieb? Načúvať tým ľudským príbehom, možno poznať, čo je dôsledkom toho, že vlastne sú v takejto situácii, akej sa ocitli. Je za tým len obyčajná ľudská robota ľudí, ktorí chcú dať iným ľuďom svoje srdce, nič iné. Súčasťou slávnostného programu bol aj tentoraz koncert Bez bariér, na ktorom sa predstavili klienti z Ličartoviec, Medzilaboriec, Starej Ľubovne, Bardejova a Humenného. Svetomariánska púť Svetlo z východu je vlajkovým projektom Prešovskej župy na podporu regionálneho rozvoja. Implementovať sa začal v januári tohto roka. V inovačnom partnerskom centre v Prešove sa 2. októbra uskutočnilo odborné fórum a témou bol práve rozvoj duchovného turizmu. Aby sme ukázali to, čo máme krásne tu na Slovensku, čo máme krásne v Prešovskom kraji, aby sme ukázali tú našu históriu, našu kultúru a putnické miesta a kresťanstvo si myslím, že sú nevyhnutnou súčasťou toho všetkého. Patríme medzi 20 najväčších putnických miest, centier v Európe. Chodívame na stretnutia, práve minulý týždeň som bol v Fatime. A človek si všíma, čo všetko tam je. My sa nemôžeme rovnať Fatime, Lourdom, to sú už ďaleko pred nami, ale môžeme veľa vecí dopracovať. Projekt je takým veľkým obohatením pre ľudí tu žijúcich, ale to je len jedna maličká časť. On má osloviť ľudí, ktorí objavujú Slovensko a ktorí potrebujú, aby objavili tie duchovné miesta, tie mariánske miesta. Cieľom projektu Svetomariánska púť Svetlo z východu je okrem iného dobudovať infraštruktúru vo vybraných pútnických satelitoch Prešovského kraja,
zvýšiť záujem o návštevu týchto svetomariánskych miest a vytvoriť tak nový produkt cestovného ruchu. Krížová cesta. Od samého začiatku som v Levoči 28 rokov a tu s tou myšlienkou sa zahrávam, ale vždy časy bolo prednejšie a teraz naozaj sa začína naplňať tá moja túžba. Svet je veľmi rýchly, veľmi sa ponáhľame a z akcie do akcie, no aby sme nevyhoreli, aby vlastne sme mali sílu pokračovať aj ďalej, tak potrebujeme takéto miesta. Na podujatí bolo oficiálne predstavené logo a značka projektu Svetomariánska púť. Svetlo z východu je spoločným projektom 13 partnerov, 7 na slovenskej a 6 na poľskej strane. Plánovaný rozpočet projektu je vyše 4 milióny eur. Z toho na slovenskej strane sa preinvestujú viac ako 2 milióny 100 tisíc eur. Vítajte v budove úradu Prešovského samosprávneho kraja na 10. ročníku Dňa otvorených dverí. Prešovský samosprávny kraj otvoril jubilejne, už po 10. krát, dvere širokej verejnosti. 5. októbra sa konal Deň otvorených dverí, ktorý priniesol bohatý a atraktívny program. Krajská samospráva neformálnym spôsobom predstavila svoje kompetencie, činnosť a prácu inštitúcií, ktorých je zriadovateľom. Dnes je to, povedala by som, že taká skôr veľká show, kde sa snažíme priniesť niečo výnimočné, niečo mimoriadne a atraktívne a predstaviť kraj iným spôsobom. Dnes tu máme zhruba 200 účastníkov tohto dňa Prešovského samosprávneho kraja na každom podlaží, a keďže máme 6 poschodí, tak skutočne máme tu dnes plno a živo. Zatiaľ je to tu veľmi veselé a príjemné, tak zatiaľ fajn. Pred budovou úradu rozložili svoju techniku cestári správy a údržby ciest PSK. Lesníci priniesli okrídlených dravcov a v budove Prešovskej župy boli pripravené testy zdravia, tkanie na krosnách, kozmetické služby, pieklo sa, maľovalo, súťažilo, vyrábali sa šperky i marionety. Táto skupinka, vlastne my sme z strednej umeleckej školy tu na v Prešove. Vidíte, ako pracujem na kresbe, portrétu. Prezentujem výrobu šperkov z medených drotikov. Program bol naozaj pestrý a bolo na čo pozerať. 10. ročník Dňa otvorených dverí PSK priniesol niekoľko noviniek. Napríklad predstavila sa dedina roka Kamienka. Sme mali 7201 hlasov. Kamienka ako najdedinka vyhrala. Máme aj pečené pyrohy tu. Netradične bola ladená nosná výstava v budove úradu Prešovskej župy Osobnosti v školských laviciach. S fotografiami laureátov ceny PSK, alebo aj s významnými osobnostiami Prešovského kraja, ako sú herci, speváci, spisovatelia. A novinkou je aj to, že vlastne do tejto zbierky a do tejto výstavy mohli prispieť aj samotní návštevníci, tiež so svojimi momentkami z tohto obdobia. Poznávame niektorých, ale niektorých máme problém poznať. Novinkou v jubilejnom ročníku bolo aj fotenie návštevníkov a tlač novín s vlastnou titulnou stranou, ktoré si návštevníci mohli odniesť so sebou. Ďalší pozdrav z Prešovského kraja ponúklo Múzeum moderného umenia Andyho Varhola z Medzilaboriec. Stánok je o vlastne vymaľovaní si takejto pohľadnice. Ak si vymaľujete takúto mačku, tak buď si ju môžete nechať na pamiatku, alebo my vám ju z Medzilaboriec vieme poslať poštou. Vlastne je to taký projekt o mail arte. Všetko, čo tu ľudia uvidia a môžu zažiť, tak všetko súvisí s našimi kompetenciami alebo s našimi organizáciami. Poslanci Prešovského samosprávneho kraja sa stretli 16. októbra na poslednom riadnom rokovaní 4. volebného obdobia a schválili rozpočet PSK pre rok 2018. Ten je vo výške 190 miliónov 750 tisíc eur a má to byť vyrovnaný rozpočet. Najviac peňazí je určených pre školstvo, vyše 76,5 milióna eur. Oblasť dopravy bude narábať v roku 2018 so sumou viac ako 37 miliónov. Sociálna sféra dostane z rozpočtu 30 miliónov 850 tisíc eur a pre kultúru je vyčlenených 10 miliónov 750 tisíc eur. Na rozvojové programy PSK je určených viac ako 23 miliónov eur. Krajské zastupiteľstvo schválilo na oktobrovom rokovaní viaceré združené investície. Kraj podporí výstavbu futbalových ihrísk vo Svidníku a Humennom. Ide o združené investície miest, kraja a Slovenského futbalového zväzu,
ktorý prispieje rovnakou čiastkou ako krajská samospráva. Obec Štrba a PSK združili financie na dobudovanie lyžiarskeho bežeckého areálu na Štrbskom plese. Postaví sa tam objekt pre snežné pásové vozidlá a techniku. Prešovská župa sa bude podieľať prostredníctvom združenej investície aj na rekonštrukcii viacúčelového športového areálu Prešovskej univerzity. Udržateľný rozvoj, moderné technológie a energetické stratégie boli témy odbornej konferencie, ktorú v Prešove 9. októbra zorganizoval Prešovský samosprávny kraj. Regionálna samospráva pripravuje a od januára 2018 chce spustiť koncept energetickej agentúry Smart Regionu PSK. Ľudia, ktorí sa tu zišli, hľadajú vlastne tie optimálne riešenia, ako nakladať s energiou, ako sa k tej energii správať, aké robiť tie skutočne správne rozhodnutia pri či už stavebných prácach, rekonštrukčných prácach alebo pri implementácii nových technológií. My, keď urobíme to smart riešenie, keď znížime spotrebu energie, tepla v meste, v regióne, tú energiu môžeme dať na to, aby sme nabili elektromobily, aby sme nabili tie elektroskútre, čiže takto využiť túto spotrebovanú energiu. Na koncepte energetickej agentúry Smart Regionu PSK chce kraj aktívne riešiť tzv. Smart agendu v oblasti energetiky a popri tom pokračovať v úspešnej implementácii programu Elena. Ako konkrétne môžu pomôcť smart riešenia obyvateľom regiónu? Dokážeme nájsť špeciálny materiál, ktorý dokáže zatepliť, dokážeme to teplo udržať, ktoré hľadajú, ako správne si vybrať tie dvere, ako ich správne vložiť, aby zase tie dvere sa mi nejak nestočili, nevytvorili sa mi nejaké medzerice, s ktorými to teplo uniká. Ako správne vybrať tie okná, ich správne osadiť zase, aby som to teplo nestracal. Po roku hlási Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska opäť rekordné čísla. Turistov do nášho kraja prilákali okrem prírodného a kultúrneho bohatstva aj letné kampane, ktoré pripravili oblastné organizácie cestovného ruchu a KOCRK, ktorá v Prešovskom samosprávnom kraji zastrešuje rozvoj cestovného ruchu. Rok 2017 bol opäť úspešným rokom, nakoľko sme prekonali minulý rok, ktorý bol najúspešnejší v našom hodnotení. Ku pol roku 2017 je nárast návštevnosti o 4,5%. Čiže blíži sa k nejakému číslu 900 tisíc návštevníkov ubytovacích zariadení. V lete 2017 sme pokračovali aj v úspešnej a obľúbenej kampanii Legendarium. Tentokrát bola vydaná aplikácia Legendarium Go, kde rodiny s deťmi, ale naozaj aj široké iné vrstvy návštevníkov našli vyše 80 typov na výlety. Tešíme sa z veľkého úspechu v zbieraní nálepiek. Zapojených bolo viac ako 40 zariadení v celom Prešovskom kraji a do záverečného septembrového žrebovania nám prišlo takmer 3000 súťažných ústriškov. Počas leta však pribudli aj nové produkty v cestovnom ruchu. Návštevnosť obnovených hradov v kraji podporila kampaň Letohrad. Spoločne 10 hradov a jedno hradisko v Lipanoch pripravili hradné podujatia a návštevníci zbierali súťažné pečiatky. Hradári sa dohodli na podujatiach, ktoré si nekolidovali a boli vlastne poukladané víkend za víkendom. Čiže kto chcel, naozaj mohol sa zúčastniť všetkých podujatí a hlavne mnohí naozaj objavovali miesta, ktoré mali za humnami a nikdy tam neboli. Tretia kampaň, ktorú pripravila KOCR, patrila priaznivcom cyklistiky. Počas leta znova objavovali 4 lokality v už 5. ročníku obľúbeného cyklopátrania Prešovským krajom. Veľmi dobre, my už to poznáme niekoľko rokov. Vynikajúce. Rýchlo. Prašilo sa za kolesami. Opäť nám cyklisti pribudli a pre nás takou veľkou satisfakciou je to, že aj keď sme ich zaviedli na také málo známe cyklistické miesta, tak sa im veľmi páčili a spätná väzba bola taká, že by sa tam radi opäť vrátili. Ľubovňanská nemocnica sa stala najlepšou všeobecnou nemocnicou za rok 2017. Vyplýva to z hodnotenia INECO, ktoré bolo zverejnené koncom októbra na základe hodnotenia pacientov. Nemocnica v Starej Ľubovni obhájila toto ocenenie z minulého roka a dosiahla už tretie víťazstvo v rade. Ľubovňanská nemocnica je zároveň najtransparentnejšou nemocnicou vo svojej kategórii. Jej zriadovateľom je Prešovský samosprávny kraj a mesto Stará Ľubovňa.
Po prvej etape rekonštrukcie priestoru pre divadlom Jonáša Záborského v Prešove z minulého roka bola 20. októbra odovzdaná ďalšia etapa modernizácie priľahlých priestorov. Vynovená bola zadná časť pri divadle, ako aj parkovisko, postavil sa nový chodník, osvetlenie a vysadená bola nová zeleň. Preinvestovalo sa viac ako 320 000 eur. Divadlo tak získalo nový architektonický vzhľad. K modernizácii došlo po 25 rokoch, kedy bolo divadlo odovzdané do užívania. Celková suma, ktorá bola vynaložená na modernizáciu exteriéru divadla, presiahla 970 000 eur.